Zdravím vás pri dnešnom videu, ktoré natáčame po celkom dlhej dobe. Máme málo času na videá a tak sa tomu venujeme viac menej ako koníček. Ale dnes pre vás máme dva nové produkty, ktoré sú oba od značky Kabas. A sú vlastne zaujímavé tým, že Kabas konečne prišiel s tým, že pridal do svojich zariadení HDMI a tak trochu vytvoril aj nové veci, ktoré doteraz nemal. Tak poďme na to. Prvou novinkou je zosilovač Kabas, ktorý má názov Abyss a je to v podstate digitálny zosilovač, teda triedy D, ktorý zaujme svojim extrémne vysokým výkonom a hlavne svojou funkcionalitou. Tento zosilovač v podstate zdieľa niektoré veci z Kabas Rialto, ktoré sú v podstate regálovky trojpásmové aktívne, a to, čo hlavne zdieľa, je to ovládanie. No a v podstate konečne sa Kabas posunul do trochu modernejšej doby, kedy na svoje zariadenie pridáva dotykový displej a trochu tak krajšie elementy na ovládanie. Ak ste mali skúsenosti s Kabas The Pearl alebo The Pearl ako ja, tak ste si možno že všimli, že to ovládanie, ktoré k tomu dodávajú, nie je úplne rýchle, no a v podstate toto je najväčšia výhoda u týchto dvoch zariadení. Všetko to funguje celkom rýchlo, až na malé detailiky, ktoré si vysvetlíme trochu neskôr. Ako prvé treba vyzdvihnúť, že dizajn Kabasu je celkom podarený. U regáloviek tie najlepšie vyzerajú v bielej farbe, my ich máme momentálne v štúdiu v čiernej a prešli tak trochu nárazmi a nevhodným zabalením po jednom zo známych časopisov tu v Česku. Proste ten pán to tam narval do krabice a poslal nám ich, takže sa pri tom aj poškodili. Na čo vám budem hovoriť, ak znáte audio a viete, aké sú to citlivé veci, tak vám to príde tak trošku škoda, že niekto takto drahé produkty poničí. Kabas Abyss je digitálny zosilovač, ktorý vyniká svojou konektivitou a svojím výkonom a hlavne aj funkcionalitou. Ak sa pozrieme len na jeho výkon, tak sa môžete pozrieť na tabuľku, čo všetko je tam popísané, ale z mojich skúseností viem povedať, že práve tento výkon umožňuje dodať tomu zosilovaču to, čo je jeho hlavnou stránkou, kvôli čomu by ste si ho mali naozaj zakúpiť. A to je v podstate doladenie zvuku tak, aby vám bol prirodzenejší pri nižšej a vyššej hlasitosti. Kabas to volá DFE, takže Dynamic Fidelity Enhancer. Poznáte to možno už z niektorých iných produktov, ale tu u tohto zosilovača je to niečo, čo mi chýbalo strašne dlhú dobu u všetkých zosilovačov, ktoré sú na trhu. Ak si pamätáte na funkciu Loudness, ktorá dakedy bola celkom populárna, dnes ju nájdete už iba u pár zariadení, tak ona sa v podstate snažila o to, aby ste pri hlavne nižšej hlasitosti zosilili trochu basy a aby ste teda nemuseli pre pôžitok z hudby otáčať tlačítkom na hlasitosť strašne moc. Takže tá hlavná výhoda u tohto zosilovača vďaka DFE je to, že u nižšej hlasitosti máte oveľa intenzívnejšie basy. Táto ekvalizácia funguje celkom dobre a v podstate sú tam rôzne nastavenia. Kabas tam má prednastavené reproduktory od svojej výroby, ale môžete ho samozrejme skombinovať aj s reproduktormi od iných značiek. Ak teda necháte zosilovač zapnutý bez tejto funkcie, tak sa správa naozaj ako hifistický zosilovač, bez akýchkoľvek korekcií a môžete ho spárovať relatívne ľubovoľne s reproduktormi, ja tam žiadny veľký problém nevidím. A keď zapnete túto funkciu DFE, tak ona má samozrejme ešte aj svoje nastavenia, takže tam si to môžete doladiť. Ale čo by som nedoporučil, je tento zosilovač kombinovať so zapnutým DFE s niektorými reproduktormi, ktoré majú typicky vlastne trochu utlmené stredné pásmo. A to z toho dôvodu, že pri DFEčku, ktoré je zapnuté, vám to pridá trochu na basoch a pridá vám to trochu na výškach, ale to len jemne. No a dopadne to vlastne tak, že ak by ste mali reproduktory, ktoré majú už utlmené stredné pásmo, príklad môžu byť napríklad Kanton, tak u tých sa vám často môže stať, že potom ten prejav je taký trochu, ako by som to nazval, on je úplne plný v strednom pásme. Takže pre Kantony rozhodne túto funkciu vypnúť. Je to len príklad značky, ale u iných značiek, ako napríklad Monitor Audio, tak tam sa to celkom vyplatí. Potom u Kefu to robí veľmi pekný dojem. Takže ako tak rôzne cez to spektrum si môžete v podstate napárovať reproduktory a túto funkciu zapnúť a prípadne ju doladiť do nejakej intenzity, ktorú vám ponúka aplikácia od Kabasu. Jednou z ďalších veľkých výhod tohto zosilovača je HDMI konektivita,
ktorá je ARC, takže v podstate k televízoru si ho pripojíte veľmi jednoducho cez HDMIčko a nemusíte tým pádom riešiť ďalšie ovládanie k tomuto zosilovaču a tak ďalej. Tento zosilovač je konštruovaný tak, že nemá od svojej výroby diaľkový ovládač, takže sa všetko spolieha na to, že to budete ovládať cez diaľkový ovládač, ktorý máte k TV. Takže predpokladám, že väčšine z vás to asi bude úplne vyhovovať. A primárne použitie tohto zosilovača je hlavne cez aplikáciu, tak ako to býva už dnes viac menej bežné. Tento zosilovač je po zvukovej stránke skôr analytický, než aby bol nejak prehnane muzikálny, čo v niektorých prípadoch je dobré, v niektorých to môže byť zlé, ale samozrejme záleží na vašich preferenciách. Niekto nemá rád úplne zafarbený zvuk, hlavne keď už sú zafarbené reproduktory. Konektivita u tohto zosilovača má tak trochu také špecifika, pretože na to, aby ste zistili, že tento zosilovač má Bluetooth, tak sa v podstate musíte pozrieť na zadnú stranu, je tam malý čudlík, ktorý zatlačíte a tým spustíte párovanie. V aplikácii inak vlastne to Bluetooth vôbec nevidíte, čo mi príde také trochu zvláštne, alebo na prednom paneli, ktorý je teda dotykový. No a keď sme už pri tom prednom paneli, tak v podstate ponúka takú peknú vec, že vám zobrazí cover alba, ktoré si púšťate, alebo toho singlu. No a ďalšia super vec je otočné koliečko, ktorým jednoducho otáčate a meníte hlasitosť zvuku. Tá hlasitosť zvuku má trochu prodlevu, takže týmto tlačítkom neotáčajte extrémne rýchlo, to sme už zistili z našich testov, že to úplne nerobí dobre ani tomu zosilovaču, ani Rialto. Asi toto by som povedal, že je možno asi zatiaľ najväčšia slabina tohto zosilovača, tá rýchlosť tej prevádzky cez dotykový displej. Myslím, že je to vec, ktorá sa podarí Kabas fixnúť čo skoro a nemyslím si, že by to bolo niečo, kvôli ktorému by bolo treba tento zosilovač vyradiť z vyhľadávania, ak hľadáte nový. Jeho cena je trochu vyššia než základné zosilovače, ale si myslím, že kvôli tej funkcii, ktorú má, Dynamic Fidelity Enhancer, ktorú som spomínal, tak tá je naozaj pecková a naozaj aj zo štúdia viem, že komukoľvek sme túto funkciu zapli, tak bol v podstate z reproduktorov i hneď nadšený, aj keď sa vlastne na nich nič nezmenilo, len im to pridalo trošku šťavy práve v nižších frekvenciách. Po dizajnovej stránke je tento zosilovač celkom v pohode. Nie je to žiadny klenot, ako by ste možno videli u Naim Unity Atom, ten je naozaj na pohľad strašne pekný, pôsobí naozaj hodnotným dojmom. U Kabasu, keby zmenili trošku ten predný panel, ktorý je z plastu za kovový, tak si myslím, že by pôsobil ešte hodnotnejšie. Inak nie je z neho lacný dojem. Akurát ten predný panel, tým, že je zaoblený, trošku to pripomína tie staré marance, ktoré takedy boli. A rovnako aj ten materiál je podobný ako na tých predných paneloch starších marancov. Z boku je tento zosilovač z kovu, zo zadnej strany tiež, ale z prednej strany je to plast, teda do ktorého je osadený displej s otočným krúžkom na hlasitosť. Čo ma teší u konektivity tohto zosilovača a aj Rialto je to, že máte dedikovanú aplikáciu na streamovanie. To znamená, že ak máte svoj playlist, môžete ho poslať na tú aplikáciu alebo si ho priamo naštartovať z aplikácie a pustiť si ho na zosilovači alebo reproduktoroch. Čo u klasického Airplay a Chromecastu nejde úplne jednoducho. Tam v podstate celý tok dát, všetky piesne posielate cez sieť a je to vždy limitované CD kvalitou. Takže u toho si nemyslím, že je toto najlepšie, čo môžete mať. A rovnako to má nevýhodu, že ako náhle odídete z priestoru, takže už nie ste vo Wi-Fi sieti a vtedy sa vám prehrávanie preruší, keď sa vrátite, tak sa znova nenaštartuje. Myslím, že to je najväčšia chyba u Airplay a Chromecastu, že v podstate ak chodíte náhodou na záhradu alebo máte niekde slabší signál, tak vám to vypadne a proste s mobilom alebo s nejakým zariadením, z ktorého posielate hudbu, musíte byť stále v tej istej miestnosti. V podstate viac menej nie je to moc flexibilné. No a teraz sa už pozeráme na meranie frekvenčnej odozvy reproduktorov Canton GL90 napojených na Kabas Abyss so zapnutou a vypnutou funkciou DFE v neodladenej miestnosti. Najväčšie zmeny je vidieť v rozmedzi 55 až 100 Hz, ale vplyv DFE končí až niekde u 600 Hz. Napríklad u 55 Hz je rozdiel 9 dB, čo vlastne zodpovedá štvornásobnej hlasitosti oproti originálu. Ako som spomínal už skôr vo videu, tak sa práve nehodí ku Cantonom, ktoré majú u GL90 utlmený prejav v rozmedzi 1800 až 4000 Hz. Následne DFE pridá ešte intenzitu vo výškach, tu najviac v okolí 13000 Hz. Celkovo je dojem z reproduktorov lepší so zapnutým DFE, ale napríklad u vyššej rady Taunus, ktoré sú už vyváženejšie,
Je už pásmo hĺbok príliš výrazné. Na drtivej väčšine reproduktorov ale táto funkcia funguje bez problému a posunie vaše reproduktory do inej triedy. No a teraz poďme na Cabas Rialto, ktoré sú v podstate aktívne trojpásmové regálovky, ktoré sú takou obdobou Cabas de Pearl Accoya. Tie sme si už v predošlých videách predstavili. No a ich hlavnou výhodou je, že za ich relatívne dobrú cenu, čo je okolo 75 000, dostanete vlastne kompletku. Dostanete v nich zosilovač, dostanete perfektný zvuk s hlbokým basom, takže z týchto malých regáloviek ide naozaj zvuk, ako keby ste tu mali veľké stĺpovky. Všetci zákazníci zatiaľ boli z toho nadšení, ako tieto malé regálovky hrajú, až na to, že u niekoho to môže pôsobiť príliš vysokou cenou. Tieto reproduktory majú samozrejme taktiež DFE, ktoré som spomínal už pri Cabas Abyss, takže tam sa to chová rovnako, akurát ten zvuk, ktorý dostanete z týchto regáloviek, tak je naozaj odladený na ich veľkosť a na ich konštrukciu, takže nie je to takéto náhodné pridanie niekde v spektre u určitého počtu hercov. Naozaj je to odladené výborne a myslím, že po zvukovej stránke hrajú ešte lepšie než The Pearl Accoya. Tie The Pearl Accoya sú skôr štýlovky, ktoré zase majú trochu iné možnosti umiestnenia, ale chýba im napríklad HDMIčko, ktoré ja u týchto reproduktorov veľmi ocením. Oni sú vlastne bezdrátové, takže prepojiť ich nemusíte medzi sebou. A ak ich prepojíte, tak vám to pomôže práve pri streamovaní z televízoru, pretože vtedy sa u nich dá nastaviť latencia na minimum, čo je vlastne pre zvuk potrebné. Toto osadenie poznáte už od Cabas de Pearl Accoya, v podstate sú osadené identicky, takže z prednej strany máte koncentrický dvojpásmový menič, zo zadnej strany je to basák. No a robí to dojem zo zvuku perfektný. Nahradia vám úplne v pohode veľké stĺpové reproduktory a to je asi ich najväčšia výhoda, že aj keď sú veľkosťou kompaktné, tak robia naozaj veľký zvuk a myslím, že keď máte zainvestovať 60 až 70 000 za novú zostavu, kde máte v podstate reproduktory strednej triedy a nejaký základný zosilovač, ktorý má podporu streamovacích služieb, tak ste na veľmi podobnej cene, ale nedostanete tak dobrý zvuk ako z týchto Cabas Rialto. Na to by som dal ruku do ohňa, pretože to je naozaj neuveriteľný balík energie a pohodového zvuku, ktorý vám ide z týchto reproduktorov. Takže ak hľadáte niečo moderné, s výbornou konektivitou a perfektným zvukom a nepotrebujete nutne sa pozerať na veľké stĺpové reproduktory, tak zvážte Cabas Rialto, sú naozaj perfektné na svoju cenu, veľkosť a vzhľad je rovnako taktiež pekný. Mne sa páčia najviac v bielej farbe, ktorú sme takedy mali v štúdiu, teraz tu máme čierne, postupne to nejak tak striedame. Takže za mňa sú oba tieto produkty absolútna pecka vo svojej triede. Myslím, že u toho Abyssu by sa dalo urobiť jedine lepší ten predný panel a trochu zapracovať na tej rýchlosti toho ovládania, čo si myslím, že programátori v Cabas asi určite zvládnu. A rovnako u tých Cabas Rialto, tak tam v podstate nemám k ním asi žiadne ďalšie výhrady. Myslím, že to funguje všetko perfektne. A čo by som možno doporučil Cabas, aby ešte porozmýšľali, že či náhodou nepridať dedikovaný diaľkový ovládač k zosilovaču alebo k reproduktorom. Predsa len nie každý musí mať v obľúbe používať vlastne ovládač z TV a prepojovať reproduktory k TV. Tak ak by ste mali záujem o poslech, tak sa k nám objednajte. Máme štúdio na objednanie, takže nie sme tu každý deň, ale v podstate sme tu pre vás a radi vám pomôžeme aj s výberom. Majte sa dobre a budeme sa vidieť pri ďalšom videu. Čau.